prirodzené, pokiaľ sa tie mami cítia osamelo, aj teda počas tohto sviatočného obdobia, teda aj v príprešek majú doma manžela, majú doma deti, pocit sú obklopení rodinou, ale stále, že tam proste niečo pre nich chýba. No, Vianoce sú v tomto ako keby obdobie, kde sa veľmi silno vyzdvihujú hodnoty rodiny, lásky, vzájomnosti, pokoja. A v porovnaní potom s tou realitou to môže zabolieť. Že u mňa doma to takto možno úplne nie je. Nemáme ten pokoj, možno sa cítim osamelá aj v inej časti roka a teraz tak ako viac výstupí, keď sa to tak všade prezentuje. A ešte mám aj ten tlak, že nejakým spôsobom to by som aj ja tak mala doma mať. Čiže je to úplne pochopiteľné, že v tomto období ako tá osamelosť o to intenzívnejšia a zároveň aj býva realitou niektorých rodín, že vlastne sme dlhšiu dobu všetci spolu a tam tiež vlastne môžu vyvstať niektoré problémy, ktoré vlastne v tom bežnom dni aktívi nie sú, lebo toľko spolu nie sú.